Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastičatá. Zdravím vás Dochliak a vítam vás pri ďalšej časti po takej dlhšej odmlke na hru Outlast. Áno, tento hororíček sme si už dlho nedali, tak sa mi zdá, že teraz si to poriadne vychutnáme. Áno, dotočili sme si Walking Dead a tak máme aj teraz čas na ďalšie vecičky. Takže rovno sa do toho pustíme, ja už mám pekne pozhasinané, poriadne pripravené plienočky, lebo toto tu bude úplne že drsná časť po dlhšej dobe, takže už ani neviem, čo je to sa báť. Takže dúfam, že mi s tým pomôžete. Takže do týchto dverí pôjdeme. A tieto tu. Jasné, z týchto nič. Takže tento systém alias hra s názvom Outlast nám hovorí, že musíme ísť týmito dverami. Poďme na to. Čo tu máme? Kuchyňa. Čaute, nejaký kuchár. Čaute. Plechovky nás išli vystrašiť. Aj. Tam niečo vidím. Neviem, máme v podstate nájsť teraz kľúč k tomu výťahu. Áno, takže dúfam, že nájdeme. Tam bude už asi náš doktúrek. Dúfam, že to bude doktúrek. Toto je inak moje prvé video v novom roku. Dúfam, že ste ho prežili v poriadku, že ste si užili Silvestra a poriadne oslávili. A prajem vám všetko dobré v novom roku. Bu. Počkať, je to ten náš Martin? Či to nie je kamoš? Tak nemá žiadnu zbraň v rukách, čiže s týmto by sa dalo pokecať. Kamo? Nič? Ježiš, ja som zabudol úplne, že mám aj baterku. Oh my god, dobre. Takže tento chlapík s nami nechce rozprávať extra. Sem? Nič, jasne do týchto... Čo to bolo? Nám sa tu kazí kamerka? Dúfam, že nie a také nič sa nestane. Už sa začínajú rimovačky, takže to bude pestré dnes. Dobre, nechcem sa zdržiavať proste, lebo ako vidíte sami, už by sme radi dotočili aj tento Outlastiček. Počkať. Tu je taká tma. Aby sme si začali nejaké ďalšie nové série. Predsa. A možno aj trošku si oddychli od hororov, lebo ja z nich mám úplne nakadené poslednú dobu. Zaujímavé, že keď som točil Amnéziu, tak takéto veci som vôbec nemal. Akože inak som prežíval horory, ale ten Outlast to úplne zmenil. Aha, tu som si ani nemusel svietiť. Dobre. Hele, pane. Je tady nikto? Není tady niekto, zahráme si kolečník. Nezahráme nič. Dobre. Toto tu si len tak prebehneme. Teba nakamerujem. Niečo mi povieš? Áno, máme nejaký zápišček. Ale čo tu máme? Static prayer. Takže proste nejaký statický modliaci sa. Sedel a modlil sa. Takže, že možno uveril týmto otca Martina bullshitom. Alebo počul niečo, čo som počul ja lepšie. No proste viete, ten môj preklad mi poslednú dobu nejde. Neviem prečo. Asi si nedáme extra záležať. Lebo keď si zoberiete, že celú túto hru sme extra nemuseli prekladať a aj tak chápeme a ideme za radom, tak si myslím, že ďalšie nejaké zopár vetičiek nám neublíži. Dobre, zase nejaký typek, čo sa tu modlí. Super, skvelé, pomodli sa aj za mňa. Áno, prejdeme s týmito dverami do ďalšej komnaty. Tu už to zaváňa, že už tu bude nejaký prúser. Zamknutá chodba, menej priestoru na utekanie. Dokonca príjemné záchodky, ono. Jo, presne tak. Tu by som si odskočil teraz na cik pauzu, ale ešte nepotrebujem naložiť. Ešte nie, ešte je všetko v poriadku, ešte sme sa ani nenaľakali dnes. Hop, zasvietíme. A ďalší. Už sa modlia, oni už vedia, že prichádza asi koniec. Jasné, čo tam máš? Nič, všetko v poradečku a vy ma nebudete ani strašiť, super. Dobre, ďalší páneček. Zase, oni už sa pripravujú, už to je koniec. Father Martin asi zvolal na poslednú modlitbu a všetci ho posluchajú. Dobre, ďalší sa modlí. Skvelé, tento má aj pobalené, ale kamže kam pánečku, na výlet by si chcel. Tak toto tu nechodí. Odtiaľ to sa neodchádza. Upsi, do chalúbky. Dole určite nejdem. A vyzerá, že asi... Ježiš, tady to mám ísť. Niekam. Do tej druhej. Ale asi to bude nejaký secret. To bude secret nejaký. Ja sa najprv ešte pozriem sem. Či tu sa niečo bude diať?
Hello, pane. Nič. O, nejaký notes. Skvelé. Zase si to môžeme čítať, koľko chceme, ale nejak nás to nepusne ďalej, lebo je tu toho strašne veľa gospel. A že som nejaký tento šuflikant, ktorý slúži lordovi tým, že krmi lorda, zober ma pán Wall Rider. A tvoj čas nastal, bla bla bla. Moja krv je bla bla bla, moja krv je naplnená tebou a čaká na uvoľnenie. A napíš svoj gospel alebo svoju modlitbu do mojho mesička. Alebo niečo takéto nám sa tu snažia povedať. Dobre, nebudeme toto nejak zase obkukávať, lebo zbytočne sa budeme zdržiavať a ani to nepotrebujeme bateročka. Pane Bože, vidíte to? Mám plný zásobník bateriek. To je neskutočné. Teraz som dal jaký tón, že bateriek. No počkaj, tak, zober. To je, keby som bol, neviem odkiaľ. No. Tu nám čo hovorí. Presne tak, takže komnata zamknutá, môžeme ísť týmto okienkom po tejto krásnej, ako sa tomu hovorí, obločnici. Ale nie, to nie je obločnica, to je proste trošku tehličiek vystavaných cez toto, cez okienko. No čo to trepem, to z toho dažďu, sakra. No dobre, kudy kam, pane? Tomuto do izby sa nainfikujeme, len tak? Tak si tam vlezieme a dáme ho zozadu. Oh yeah. Čo to tu máme, pane? Ako to ide? Nemusím mať bateročku? Jasné, takto budeme chodiť. God hates sickness. Čiže Boh nemá rád chorobu. Okej. Okay. Boh nemá rád peniaze. Toto už vyzerá na Final Countdown. Mastiči a mastičky. A mastičatá. Zajímavé. Počka. Týchto nemám rád. Dobre, si v pohode. Dúfam, že mi nič nespravíte. Am I ready? Som pripravený? Nemám mačet v rukách. Zatvorím za sebou radšej. Tak, aj druhé vrátá pre istotu. Tak. Ostaňte tam, hej. No. Wow, už tu niekoho ideme privítať. Oh. You alone shall escape. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. No, že proste ho mám natáčať, ja si uchýl ten Father Martin, alebo čo? A že budeme potom všetci slobodní. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us. No, čiže opravil tento výťah a že nás všetkých zoberie do bezpečia. Super. OK, čo mám spraviť? Podpaliť. Oh my god, Father Martin. Are you crazy? Dobre, tak ťa natočím, keď už inak nedáš. Oh my fucking, Arius. To čo to je? Akože máme tu novodobé špekačky, alebo čo? Tak takto som si 1. mája nepredstavoval. A to máme ešte len január. No dobre, šéfe. Dúfam, že z toho všetkého zídeš v pohode. Dobre, mám tu kľúčik. Všetko v poriadečku. Okej. Uškvaril sa. Je mu koniec. Okej. Máme asi nejaký tento dokument, alebo notes, alebo čo? Notes. Tak, The Passion of Father Martin. Čiže... No, že neverím tomu, že Father Martin bol ukrižovaný ako Ježiš Kristus a v takejto blbej veci zomiera. A ani tomu nemôžem veriť, že mi bude chýbať. Super, cesta von. Pokiaľ hovorí pravdu, mám cestu von. A budem rozprávať aj túto story. Tento príbeh každému. Chce, aby som šíril jeho slovo. A presne tak, poviem každé slovo. Už sme rozhodnutí, že odtiaľ to vypadneme, takže ideme do prdele. No, pešáci, nestojte tu len tak, odchádza sa. Počkať, ale ktorou stranou, jasné, že touto, odkiaľ sme prišli. Dobre, papa, dúfam, že v pohode všetko. Jasné, zase musím to obísť. Jaj, to ste na mňa našili toto. Ups. Haló? Tu je výťah, sakra. Ako sa tam dostanem? Oh no, toto už... Toto niečím smrdí.
Toto vážne niečím smrdí. Nečum na mňa. A jasné, dobre. Skočíme hore, OK. Teraz sa proste iba vyštveráme pri výťahu a odparkujeme vo výťahu a odídeme. Ja si myslím, že to tak bude najlepšie. Úplne najlepšie. Len dúfam, že to nebude... Op. Že to nebude žiadna komp... Hej. Počujem tu zvuky, počujem tu zvuky. Oh my god. Musím si ho takto obísť. Čiže pocem. No, z ktorej strany? Hopla. Tučík. Tlusťo prdík, maj sa, tlusťoš. Maj sa a kudí, kam utekám. Ja netuším vôbec. Exit. Nie, toto nebude exit. Utekaj. Oh la la, ja si nepamätám cestu, to je môj väčší problém. Oh shit, tu, poď. Tak. Les. Dobre. Tadiaľ to sme prišli, aspoň si pamätám cestu. Čiže tu je niekde ten výťah. Tu je výťah, presne tak. Sme pri konci. Toto je posledná časť, čo? No pekne. Dobre, čau, tlustioš. Ešte sme nezavrli v tejto časti, takže to je úplne skvelé. Hodnotím to akože úplne brilantné. Úplne na jednotku. Neviem, kam sa teraz dostanem, k akému zloduchovi, ale teraz by tu mali byť už iba dvere. No, otvorte sa. Ups, kam ideme? Už nechcem ísť dole. Come on. Čiže teraz sa budem musieť dostať naspäť hore, alebo... Čo, do akého podzemia to ideme? What? Ale nie. Find another way out. Super, skvelé, takže ďakujem pekne. Dobre, takže máme nájsť inú cestu. Preč? Dobre, výťah nám došiel. Skvelé. Solná ľaskyňa. Tu budeme zdraví z toho všetkého. Tu sa nám to trošku seklo. Dúfam, že všetky framey sú v poriadku a idem von. Dobre, pomaly. Pomaly. No, čo robíš? Dobre, nechceš to tak, tak pôjde to po zlodky. Toto bude nejaký liečebný ústav. Asi mi tu nepomôžu. No, som zvedavý. Všetko v poriadku? Pick the document. Takže poďme si ho prečítať, aj keď si myslím, že zase mi bude na parkitek. The Pride of Wisdom. Dobre, píšu tu o nejakom Frankensteinovi. Super, bola to super knižka aj filmeček, takže gratulujem, že sme si ho takto pozreli a prečítali. No, ja už dúfam, že toto bude úplný koniec. Že už tu niekde bude nejaký ten výstup von. Že už to si tu ukončíme krásne. Dúfam, že to už nebude dlho. Okej. Kamerku si nechám zapnúť len tak pre istotu. Možno tu vybehne na nás nejaký snežný mužíček, ktorý sa bude chcieť s nami porozprávať. Dobre, tu nie sú dvere, otvárame. Tak. No to tu vyzerá úplne v kľude. Úplne nič, zase nejaké len zbytky. Čo ste tu varili? Niečo príjemné asi. Segedín. Určite všetci viete, čo je segedín. To je proste kapustové fliačky a stále niečo s kapustou. Sem tam nejaké to vajco. Patient. Super. Wow, to niekoho rozflaklo. Takže dúfam, že to nebudem ja. Zase nejaký dokument, ktorý nám odhalí kvantum veci. Pozrieme sa. Áno, skvelé. Tak to sme teda odhalili. Sme v príbehu. Úplne paráda. Čiže Vol Rider tu robí čistky a my sa z toho tešíme. Dúfam, že ho vôbec stretneme, aby sme si ho užili trochu. No, alebo zatiaľ sme ho nemali nejak extra čas konfrontovať. Liquid nitrogen. Vybuchne to? Nemám nič, čím by som to otestol. Cesta von! Počkať. Pozriem sa sem, len tak nenápadne. Tu je nejaký vzorec, opíšem si ho. Okej. Dobre, čo mi to povedalo? Morphogenic formula. Čiže proste nejaký kód, asi ktorý by sme mohli na niečo použiť, ale nejak nám to nezapína.
Zatiaľ si užívame túto solnú jaskinku. Čakáme, že nás v niečom vylieči, hlavne tie naše prsty nám prinavráti. Ale pochybujem. Ups, poporups, up. Tu je niečo, oho, tam hore by som sa mal dostať, ale asi sa nedostanem. Jasne, tam nevyskočíme, ani náhodou. Dobre, tak ideme sem. To je Volorider. Že by? Hej, kamo. To ma chceš zabiť, alebo čo? Kamže, kam. Hore, vyskočím, nevyskočím. Oh my god. Nezabíjaj ma, kamo, veď my sme kamoši. Oh, víš čo? Bolo. Zabij ho. Volorider, zabij ho. Oh my god. Oh, pekne tak, dík, Volorider. What the hell? Kámo, ty si môj kamoš. Točím to. Wow. Dúfam, že budeme kamoši. What? Holy shit. Toto bolo čo? Notes? Death of the Soldier. Toto je cesta, ako zomrieš. Roztrhaný na kúsky znútra. Unikol si jedno peklo, Chris Walker. Bože, pomáhaj mi. Dúfam, že nejak prežijem aj to ďalšie peklo. Vyzerá, že máme ísť sem asi, lebo nás to tu nejak otočilo zvláštne. Aha, tu je čo? Áno, tady je to. Jasné. Dvere sa za nami zatvorili. Mal by som byť mŕtvy. A nemám také šťastie. Som starší ako hriech. Že niekto sa o mňa staral, Billy sa o mňa staral, myslí si, že som jeho otec. Aj ma má rád, hlupý idiot. Okej. Čo ja viem, 3 hviezdičky? A že nejaká technológia, ktorú mali, ale neovládli alebo nezdokonalili. A teraz niečo chemické, fyzické, blablabla. Okej, čiže mozog cez telo. A bolo blbé si myslieť, že to dokážeme ovládať. Že by sme vytvorili niečo tak silné. What? Ja mám zabiť Billyho? Čo? Ja mám zabiť Billyho, aby som ho dal do kytek? Čiže nikto sa odtiaľto nedostane, pokiaľ žije. Musím ho zabiť. Find Billy in the main laboratory. Čiže máme nájsť Billyho v hlavnej laboratórii? Come on, rozbité zbranie, všetko, črievka roztrhané. Aha, dobre. Dobre, veľa, priveľa teraz, keď sa mám sa dostal do nejakej laboratórii, ale nejak neviem, ktorá to je strana. Ja som sa nechal uniesť, proste som sledoval stopy, ako ostávajú. Blablabla. Kde je laboratórii? Delivery exit, toto nebude vončo. Ale poviem sa tam pozrieť len tak, lebo či to je ešte stále zamknuté. Lebo sa mi nezdá. Keď nie, tak to obehnem hneď na druhú stranu. Prečo, panika? Mali sme to už skončiť, už sa to malo skončiť všetko. A nie, že ešte my tu musíme pobehať ako troli. No dobre,
Takže tu nič. Jasné, odtiaľ to vybehol. Nepustí ma. Skvelé, díky vole Raidre. Mám ťa rád, mám ťa vážne rád. Aj mám sa rád. Dúfam, že nezomriem. No poďme. Akože čakal som trošku viacej, že bude bordel v tejto časti a zatiaľ akože úplne v pohode. Ale kde je to laboratórium, sakriš? Ach jaj, no poď, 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 parkour majster. Kade si to pobehneme? To je čo za blbosť. A 004. Ne, to podľa mňa bude normálne napísané, že je to laboratóri. Morphogeny engine, takže nič. Pecka. Sem. Čo tu píšu? Kafetéria. To je len... Akože... To je len kavičkovanie. Tu si dávali kavičku. Toto nebude laboratórium. Dobre, kašľa na to. Bežím týmto smerom. Rovno. Aspoň, že je tu vidno, hej, proste. Nejaký B blok. Tu sme už boli. Nič. Dobre, tu máme čo? Kafetéria. Tu sme boli. Kde sa dostanem do toho laboratória nejakého? Tu je nejaký B blok. Tu sme už asi aj boli tiež. Kudy kam, šéfe? Kudy kam? Zade to nie. Toto je zablokované. Aktív, ale nic z toho. Opa, pa, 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 pa. Hej. Wow. Hej, kamo. Kašli na mňa. Hej. Holalalalalala, holololololo. Kašli na mňa, šéfe. Šéfe, ale že úplne, že na mňa kašli. Tu si dáme jump. Nedáme si. Ty si ale hnusný. Ty si zlý chlapec, zatvorím ti dvere tu pred nosom. Tak. Dúfam, že neprejdeš cez dvere. Môj bože. No ale kade, kam mám ísť? Kam, otváraj. Poď. Ale ešte ma ani raz nezabil. Som frajer. Toto, že by bola laboratórium? Dobre, prepchám sa, jasné. Poďme rozchodmi. No. Aspoň, že je taký pomalý. A že je tu tak vidno. Keby tu bola tma ako v rohu, tak... šokujeme ešte viac. No, baterčku nepotrebujeme, na čo máme natočené všetky videjka. Všetko máme nahraté, aj špekačky, aj... plus ťo prdou, všetko. Poďme. Pecka, skvelé. No, nejaký ten kysliček, nadýchame sa rajský plyn. Okej, tu je otvorené. Nie, takže cesta nám ukazuje, bež, iba tady to. Zdochliak zdochnutý. Aj tak cípneš. Dobre, zoberiem si tvoj dokument, ktorý ma napýtal. Ale budem mať možno achievement. No, dokument, super, prečítame si. Dobre, zase si tu vedci hovorili niečo, že aj keď niečo videli, tak mali radšej zatvoriť uši, či vlastne zatvoriť oči a zakryť si oči. Neviem, čo to trepem. No wow, tak to je laboratórium, nádhera. Okej, dvere otvorené, skvelé. Turn off valve for the life support fluid reservoir. Okej, takže máme niečo vypnúť? Čo veši, ty si ale tu napojený. Tak tu musí byť akéže testózy narobené. Zase dokumentík, skvelé, nečítam ani, vypínam. Super, konec. Fluid ukončený. Už? Ešte. No. What? Nič. Skúsime z druhej strany. Čo mi chceš povedať? Nevidíš. No dobre. Skúsim sem vybehnúť hore. Že by? Musím asi niečo spraviť, nejakú túto páčku pohnúť, alebo niečo také. Zase baterka, nič. Kto vie, čo tu treba robiť, na čo tu boli tieto schody? Asi len tak do počtu. Dobre, čiže mám ešte hen tie druhé dvere, ktoré... Počka, sem. Rozbijem ti to. Nič. Ešte sem hore by sa možno dalo. Skúsime sem. Čo to je? Life support fluid. Okej, ideme správne. Jasné, že ideme správne. Ja neviem, toto už by mohol byť koniec. Dotočíme si takú mega dlhú časť. Že? Veď čo? Dúfam, že je to vončo. Že je to už koniec.
Zajímavé, čo v tých skúmankách, akože oni vyrábali tu, testovali a... Takže ja sa ničoho nebojím, kašlem na to, už to zvládneme. Keď už som prežil... veľa iných šokov. Niečo musíme zobrať. Niečo proste, zase dokument. Super, akože ja sa v tých dokumentoch vôbec nevyznám. Morphogenic Engine Chamber Precautions. Paráda, super. Skvelé, fakt. Modern Prometheus. Aha, čiže zase o Frankenstein nový, super. To asi takto volali tohto typka, ktorý nás tu straší. Nič. Ah, tu, jasné, máme to. Do not turn the valve. Ale ja to spravím. Cut off the electric supply from the sublab generator. Sublab generator, generator. Toto že by bol generator? Ešte máme niečo katovať. Niečo máme strihať. Hej. Hello. Ježišmária. Ty zlý chlapec. Ty si prišiel obrániť svoje trubky, čo? Medené. Ty zlý chlapec. Musím utekať. Ani sa neobzerám teraz. Neobzeráme. Jasné, pôjdeme až tam. A tu zatvoráme zase dvere. Tak. Ostaneš tam. Maj sa. Ešte dobre, že neprechádza cez dvere. Aspoň sa o to nesnaží. Dobre, teraz skúsime stlačiť túto somarinku. No. Deje sa niečo. Wow. Počujem ho tu niekde. Prečo mi to robíš? Kašli na to. Wow. Ježišmária. Zle. Ups. Asi nás roztrhá chlapec. Prešiel cez nás ako Potemkin. Takže takto nás roštvrtil páneček. Jasné, čiže tu som to vypol a o chvíľu sa tu typek objaví. Takže bežíme znova. Ježiš, to som stlačil zle tlačítko. Dobre, ani sa teraz neobzerám. Rovno viem, že niekde tam bude. Padáme. Ale on chodí aj cez steny, alebo čo? To sa mi nejak nezdá. Oh my god, ešte tu máme aj zatvorené dvere. Bež. Dobre, dúfam. Kde? Kam teraz? Asi hore treba ísť. Lebo neviem, kde by som tie drôty mohol strihnúť, alebo čo. Môj bože. Alebo tam hore. Neviem teraz, skúsim tento počítač. Už sem ide. Hej, kamo, kašli na mňa. Musí to byť tu hore. No nič, keď sa nám to nepodarí, tak skúsime znova. Ale musí to byť niekde tu. Ale prečo? Musím preskočiť? Áno, tady, prepchaj sa, tak. Poď, to už zvládneme, bež, Rajne, run! Run, Foreste, run! Bež! Asi hore, jasné, že hore. Musíme bežať hore. Oh my god, ten zvuk, krásny, prekrásny zvuk úplne. Naložené máme. Plné gaťuldy. Super, toľko schodov, zase nabehám. A že vôbec nie je unavený, zadýchaný alebo tak. A to tu bude nejaký piaté poschode. Dúfam, že sa on je úplne za nami. Ježiš, on je úplne za nami. Ten typek je úplne za nami. Hop, jump. Dúfam. Teraz prava, ľava. Shit. Ne. Sem, o môj bože, toto je čo za tma. Toto je. Zdochliak beží o život. Dobre. Shit. Fuh. Dúfam, že sme v poriadku všetci. Dobre, ideme v kľude. Toto je Ečko nejaké, skvelé, úplne. Dobre, zase nejaký dokument, ktorý si zoberieme, ktorý nám je na pytel. A ideme ďalej. Nebudeme sa tu zbytočne zababrávať. Otvoríme. Poď. Tak, jeden. Druhý. Okej, a teraz čo? Dobre, Billy už začína kapať. Dúfajme. Teraz čo?
Ups. Neviem, čo mám teraz robiť. Aha, teraz musím ten button zase stlačiť, čiže musím ísť naspäť. O môj bože. To je skvelé. No pecka, zase dekontaminácia. Dobre, díky, pane. Dobre, bežíme, kašlíme na to, ničoho sa už nebojíme. Toto už musíme dohrať, musíme. Keď už sme vydržali až doteraz. Jump! Oh, shit, kamo! Hej! What? Čo sa tu teraz môžeš pohádzovať? Si ma... to bol tvrdý dopad. No musíme ešte Billyho vypnúť. Kudy kam, že by sem? Asi. No bežíme. No tak neviem, ako by som toto prežil, ale... Okej. Keď inak nedáte, zase ma prenasleduje. Ale prečo ma nezabije proste? Len ma prenasleduje a čaká, kým to zmačknem proste. Tak, poď. Warning. Áno, Billy, čau Billy, ja si to natočím, Billy. Ako Billy? Už zo mnou začína zametať. Toto nie je dobré. Toto nie je, toto musím natočiť. Poď, toč to. Ups. To sa mi nezdá. Zalietame si. Čávez volí. To bolí, chlape. Neviem, či sa z toho dostaneme. Pršteky nám chýbajú. Kamerku ešte máme, ber tú kameru. Poďme ďalej, toto zvládneme. Už... Get out. Okej. A kadiaľ? Ty vole, už chrámem úplne. Tak takto sa asi nikam nedostanem. No neviem. Asi ma rozožral volí znútra nejak, alebo čo? No poď. Dostaneme sa von, jasne, že sa dostaneme. Zvládame. Ale čo si, toto musíme zvládnuť. Veď už sme stratili tu 2 litre krvi. Toto je pre nás, že nič. No poď, tam už je východ. Už to zvládneš. Tak, krásne, ideme, pomaličky, ale ideme. Už sa teším, už cítim slobodu. Vánok, slobody, krásne mi tu vonia. Idem za tebou, sloboda. Idem za tebou, majstrovský článok v novinách. Idem za tebou, sláva, peniaze, ženy. Život bez dvoch prstov. Zvládam to. Toto je východ. No poď! Poď! To už zvládneme. Ups, čaute hoši! Ja som vás zachránil. What? To čo si teraz spravil? What the hell? Ups. No akože trošku nechápem, prečo sme boli zabití. Akože oni nás využili iba, aby my sme sa takí trapkovia dopracovali k niečomu takému? Neverím. No akože trošku som tomu nechápal celému príbehu, ale toto už bola úplne parádna bodka. Takže nech si to, asi si autori povedali, vysvetlite si to ako chcete. Okej, tak si to vysvetlíme, díky moc, akože to veľmi zaujímavé, ale ja si to vysvetlím tak, že iba nás využili tým, že už sme tam boli jeden inteligentný tvor ľudskej planéty, tak sme porobili všetko, čo bolo treba, zatvorili a teraz ten týpek na vozíku môže ísť, si myslel, že bude vola riderom. Ukameňujte ma, plisa, ak to takto nie je. Nevadí. Dôležité je, že sme si užili kvantum hororu. No wow, zaujímavé, že dobre, narval som to do jednej časti, tak sme si to rovno sfúkli, máme ďalšiu sériu ukončenú, aké skvelé.
Ja som mal cítiaka, že toto už bude už len tak nejaká 1, 2, 3 časti max, ale som sa ponáhľal, tak sme to sfukli. Čo by som k tomu povedal, akože musím povedať určite, že toto bol pre mňa najväčší hororový zážitok, aký som kedy zažil vo svojom živote. To je akože brutál, akože myslím v hrách, filmy to je iná vec. Ale toto, hlavne tie prvé časti, keď sme sa zoznamovali s hrou, to boli, och, genialita a zároveň brutalita v jednom proste. Takže toto oceňujem, pre mňa toto je najväčší horor, ešte aj Pesadelo alebo Dreadout alebo čo sme hrali, tak sa ešte dalo, ale toto... Paráda, paráda, akože toto už bol maximum maxima. Takisto na ďalší rok sa čakajú ďalšie dva horory a to je The Forest a The Evil Within. Určite na to šmáhneme, mrkneme na to a dúfam, že mi nikto nebude písať, že kopíruješ, niekto to točí iný. Proste tešíme sa na horory, lebo sú dobré, tak na nich čakáme a automaticky ich chceme aj točiť. Takže to sa deje všeobecne. Ja tento horor hodnotím fakt na jednotku. Nie je mu čo zobrať, atmosféra, masaker, hudba skvelá, grafično vykreslené, strach na jedničku. Proste zase nemôžete sa brániť, môžete len utekať, zdrhať a tak ďalej. Takže tak, ja som rád, že sme konečne skončili Outlast. Škoda, že som s touto poslednou časťou až doteraz dotáľal a že až v novom roku si to končíme. Takže dúfam, že ste sa potešili. Napíšte mi vy do komentu, ktorý horor bol pre vás najstrašidelnejší. To by som rád počul, že či to bol Outlast alebo možno Amnézia alebo niečo iné. OK, to by bolo asi pre dnešok všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite ohodnotiť a vidíme sa pri ďalšom videu či pri ďalšej sérii. Čau, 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 mastiči. Ahojte.